Oltár svätej Kataríny patrí v bazilike svätého Kríža k trom zachovaným neskorogotickým oltárom. Jeho reštaurovanie spustili v marci pred 2 rokmi, no a práve dnes sa dokončujú jeho posledné montážne práce. Kežmarská bazilika svätého Kríža sa svojho obnoveného oltára konečne dočkala. Nakoniec práce na ňom bolo ako na kostole. Tento oltár potreboval reštaurovanie, tabule boli staticky narušené, bol tam červotoč, preto sme sa obrátili alebo využili ponuku Vysokej školy výtvarných umení, ktorých študentka slečna Šmigrovská teda potrebovala materiál na diplomovú prácu a v rámci tejto diplomovej práce nám maliarskú časť, maliarskú výzdobu oltára zreštaurovala. Tá stredná časť staršia 1492 roku vlastne bola prevezená do ateliéru. Boli tabule sňaté. Po sňatí tohoto bronzovania sa objavila podkladová vrstva, ktorá sa veľmi ťažko a veľmi náročne snímala tým, že vlastne ona bola prepojená aj s tým pôvodným zlátením. Tabule boli zakonzervované, napustené drevenou výplňou a prekryté bolo pôvodné zlátenie. Až tak sa pristúpilo k problematickej retuši. Jedna časť z tej tabule, stigmatizácia svätého Františka Asiského, bola vlastne zosypaná a absolútne znehodnotená a zničená. Táto sa nemohla rekonštruovať, pretože takéto analógie sú vlastne hypotetické a v tom období z roku 1490 sa my nevieme už žiť do tohto autora. Takže sa to vlastne nerekonštruovalo a prezentuje sa to fragmentálne. Gotický oltár bol v roku 1879 vsadený do novšej neskorogotickej architektúry a jeho zvesenie pred 2 rokmi odhalilo aj staronové maľby. Bolo tam dosť veľký zážitok s tým, že sme vlastne po sňatí sme našli 4 úplne neznáme tabulové výjavy, ktoré neboli nikde publikované a tie sú vlastne, teraz ich bude možnosť aj zhliadnúť tým, že vlastne ten oltár sa nedal v pôstnom období zatvárať. Objavené dobové výjavy tak konečne našli svoju tvár a oltár svätej Kataríny bude tak už čoskoro pripravený pre širokú verejnosť. Bude usporiadaný tak, že obe bočné krídla budú pohyblivé, a veriaci, aj návštevníci kostola, budú mať možnosť ich vidieť počas pôstneho obdobia, kedy bude oltár zatvorený. Návštevníci baziliky svätého Kríža si tak už počas Veľkej noci majú možnosť prezrieť kompletne zreštaurovanú náboženskú pamiatku.